Dobrý deň, moje meno je Drahoslav, ja ťa vítam pri mojom novom videu a dneska som chcel otvoriť tému ohľadom high performerov. High performer je človek, ktorý má vysoké ciele a dosahuje dobré výsledky v podnikaní alebo v kariérnom raste. A dneska si povieme, že aké tri vlastnosti ich vlastne spájajú. Doktor Kay je americký psychiater, ktorý sa počas svojej praxe stretol už s veľmi širokou škálou ľudí, od bezdomovcov závislých na drogách po veľmi úspešných podnikateľov, ktorí zarábajú milióny dolárov. Porovnal si rôzne skupiny ľudí, s ktorými pracoval a pri high performeroch si všimol isté vlastnosti, ktoré ich oddelujú od bežného človeka. Tieto tri špecifické kognitívne zručnosti, ktoré si všimol, majú niečo spoločné so sociopatiou, neuroticizmom a narcizmom. My sa na tieto tri vlastnosti pozeráme ako na niečo veľmi zlé, ale netreba zabúdať, že každý jeden človek má do určitej miery tieto tri vlastnosti. Niektorí ľudia majú ale tieto vlastnosti natoľko zveličené, že to začína byť problematické. Vtedy to treba riešiť odborne. Teraz si uvedieme príklad, ktorý má niečo málo spoločné so sociopatiou. Doktor Kay počas svojej praxe stretol dva prípady, ktoré mali veľmi podobný scenár. Boli to dvaja ľudia, ktorí mali okolo 17-18 rokov, žili vo veľmi chudobnej rodine, mali dvoch mladších súrodencov a stala sa taká situácia, že jeden z ich rodičov odišiel z domácnosti. Jeden človek spadol do krátkodobého súcitu, povedal si, že teraz je úplne najlepšie a najmorálnejšie ísť do práce a neísť na vysokú školu a postarať sa o svojich dvoch mladších súrodencov. Neskôr po 10 rokoch situácia nebola výborná, pretože v domácnosti nevznikla kultúra výkonnosti, ale prežitia a tento človek bol zaseknutý v práci, ktorá bola slabo platená a nevyhovoval mu. Druhý prípad bol človek, ktorý si v tejto istej situácii povedal, že hej, viem, že táto situácia je na hovno, ale čo je najlepšie pre mňa a pre moju budúcnosť je teraz odísť z domu a ísť študovať. Tento človek vyrastal veľmi chudobný a potom tvrdodrel na vysokej škole a po 10 rokoch bola jeho situácia veľmi priaznivá. Bol zamestnaný v práci, ktorá bola veľmi dobre platená a ktorá mu vyhovovala. Ďalšia výborná vec, a toto je veľmi zaujímavé, teraz tento človek slúži ako veľmi pozitívny vzor pre svojich dvoch mladších súrodencov, ktorí aj vďaka nemu tiež dosiahli dobré výsledky v živote. Ja som vlastne zabudol dodať, že pri tom prvom prípade, kde vznikla kultúra skôr prežitia ako výkonnosti, potom ani tí dvaja mladší súrodenci na to neboli najlepšie, pretože vyrastali jednak v chudobnej rodine a za druhé ten najstarší súrodenec tiež nešiel po nejakej výkonnosti, takže tí dvaja mladší súrodenci nemali nejaký úplne vzor dosahovať nejaké vysoké ciele. Bolo to na jeho rodinu vtedy trocha kruté, že ich takto zanechal a išiel si svojou vlastnou cestou. Určite. Ale pri high performeroch je jedna dôležitá vlastnosť a to je to, že sa nezaťažujú nejakým krátkodobým súcitom. Čo je vlastne tento krátkodobý súcit? Do krátkodobého súcitu môžeme byť ponížení alebo šikanovaní druhými ľuďmi okolo nás. Napríklad sa stane nejaká nepriaznivá vec okolo nás a niekto nám povie, že tá najsprávnejšia a najmorálnejšia vec, ktorú musíš spraviť, je presne toto a toto. A keď to nespravíš, tak si zlý človek. To sa môže niekedy stať aj od našich rodičov, keď po nás niečo požadujú a keď tomu nevyhovieme, tak nás možno označia za nejakého zlého človeka. Taktiež sa obetujú pre druhých ľudí a sebaobviňovaním podniknú mizerné životné rozhodnutia, a to takým spôsobom, že najprv ich obviňujú druhí ľudia, že musí spraviť toto a hento, inak si zlý človek, a potom sa naučí ten človek obviňovať sám seba. Výsledkom takéhoto krátkodobého súcitu je, že po rokoch sa človek ocitne v nejakých nepriaznivých životných situáciách a z tejto obety pre druhých nezískal nič pre seba. Akurát z toho ťažia len tí druhí. Takže potrebuješ byť tak trošku viac sociopatickejší, trochu viac zameraný na seba.
nebyť ponížený alebo šikanovaný druhými ľuďmi do krátkodobého súcitu. Ďalší bod je narcizmus. Narcisti majú veľmi výbornú zručnosť v tom povedať nie a tá zručnosť spočíva v tom, že vedia presne kedy povedať nie a kedy nepovedať nie. Totižto ak máte problém povedať nie, tak ľudia okolo vás to veľmi rýchlo zistia. Ľudia, ktorí majú problém povedať nie, tak majú väčšinou nízke sebavedomie a toto nízke sebavedomie sa snažia navyšovať tým, že sa snažia byť dobrým človekom, dobrým kamarátom. Toto sa síce dá do nejakej určitej doby, ale po nejakom dlhšom čase si všimnete, že sami seba sabotujete a ponižujete pre druhých a vtedy neinvestujete do seba. Ak existujú veci, ktoré sú pre vás a pre vašu budúcnosť benefičné, tak povedzte týmto veciam áno. A ak vravíte áno len preto, aby ste zachovali stav vecí, ako napríklad stav nejakého vzťahu, že hovoríte áno druhému človeku len preto, aby ste si nepokazili nejaké vzťahy, trebárs rodinné, aj keď viete, že tento človek vás využíva, tak si dávajte na to pozor. Zajímavé je, že high performery sú náchylní skôr pomôcť niekomu po prvýkrát, ako niekomu po 4., 5. krát. Prvý, druhýkrát s radosťou pomôžu, ale už keď si pýtate pomoc príliš veľakrát, tak si to títo ľudia už všimnú a začnú hovoriť nie. Úspešní ľudia alebo high performery majú spoločné to, že pravidelne hovoria áno na nové a nové príležitosti a novým ľuďom, namiesto toho, aby opakovane hovorili áno jednému človeku. Ďalší bod je neuroticizmus. Neuroticizmus je vnútorná tendencia k takému vnútornému nepokoju a nekľudu. V psychológii existujú 3 úrovne coping mechanizmov. Ten prvý je najlepší, ten druhý je stredne dobrý a ten tretí je najhorší. Prvý a najlepší coping mechanizmus sa nazýva cognitive reframing, čo by sa dalo po slovensky preložiť aj ako kognitívne prerámcovanie, alebo sa to dá nazvať aj pozitívne afirmácie. To je vtedy, keď máme nejaké negatívne emócie a my si ich vlastne pretvoríme v našej hlave. Takže napríklad máme pocit, že sme nedostatoční, tak si začneme hovoriť slova typu som dostatočný, som dobrý taký, aký som, nič nedokážem, zamením za dokážem veľa vecí a som v tom dobrý, alebo nič si nezaslúžim, si zamením za zaslúžim si hojnosti. Druhý stredne dobrý coping mechanizmus je založený na aktivite, k tomu sa ešte neskôr dostaneme. Tretí najhorší coping mechanizmus je založený na emóciách. To je vtedy, keď sa cítime zle a nejdeme napraviť tú situáciu, ale ideme napraviť iba tie emócie. Napríklad tak, že si idú vypiť alkohol alebo idú požiť nejaké drogy, alebo napríklad aj takým tým emočným ventilovaním, že sa stretnú s nejakými kamošmi a vyrozprávajú sa a začnú nadávať na ľudí naokolo a na situácie v živote. Táto aktivita im síce pomôže cítiť sa lepšie, ale ich život sa vôbec nezlepší. High performery používajú stredný coping mechanizmus a využívajú ho vo svoj prospech. Keď sú títo ľudia nešťastní a majú v sebe nejaké negatívne emócie, tak sa to snažia vyriešiť zmenou okolností. Ak je s nimi šéf nespokojný, tak začnú veľmi tvrdo pracovať na tom, aby ich šéf bol s nimi v práci spokojný. Ak dosahujú v práci nízke ohodnotenie, tak začnú veľmi tvrdo pracovať na tom, aby si toto ohodnotenie zvýšili. Ak je s nimi nespokojný partner, tak začnú robiť všetko preto, aby ich partner mal čo najviac rád. Ak sú sami nespokojní s vlastným telom, tak ich riešenie je ísť do fitka. Čo vlastne títo ľudia robia je, že kalkulujú a vymieňajú svoje utrpenie za úspech. Pri tomto coping mechanizme totižto neexistuje žiadna vnútorná spokojnosť. Na to, aby som napravil svoj vnútorný nepokoj, musím zmeniť svoje okolie. Napríklad, ak môj šéf nie je spokojný s mojou prácou, tak musím makať ešte tvrdšie. Ale toto môže byť problematické, lebo čo ak je váš šéf narcistický a chce vás využívať. To znamená, že tvoj šéf nebude s tebou nikdy spokojný, nech sa snažíš akokoľvek. Na druhej strane to ale znamená, že vykonávaš veľa aktivity, ktorá ti pomáha postupne rásť. Tento coping mechanizmus môže byť palivom pre našu motiváciu, ale nesmie zabudnúť to, že toto palivo je toxické palivo. Študenti medicíny majú najväčšiu mieru tohto neuroticizmu, nepoznajú žiadny vnútorný pokoj a tento vnútorný nepokoj ich vedie k tomu, že sa neustále učia. Boja sa totižto neúspechu a boja sa, že keď neprejdú skúškou, tak sa stane nejaká ďalšia zlá vec a potom nejaká ďalšia zlá vec a nakoniec sa im zrúti celý ich život.
Takýto spôsob zmýšľania je dobrý použiť na krátkodobé použitie, už pri dlhodobom používaní to môže byť sebadeštrukčné. Je zdravé z času na čas sa pozrieť do zrkadla a povedať si, že nie som spokojný s tým, ako vyzerá, musím ísť do fitka. Ale neurotici nebudú mať nikdy tento vnútorný pokoj, nikdy nebudú spokojní s tým, ako vyzerajú. Po nejakom čase ich možno začnú napadať myšlienky ako musím si dať napíchať pery, musím si dať botox alebo musím začať brať steroidy. Takže preto tento coping mechanizmus môže byť pre našu motiváciu dobrý, že nás môže motivovať k aktivite, ale všetko s mierou, treba si dávať na to pozor. Takže to by bolo asi k týmto trom vlastnostiam všetko a teraz vám dám krátke zhrnutie. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca, mám vás veľmi rád. Nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste. A ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.